Ahoj, volám sa William Shockley. Pracoval som v Bellových laboratóriách, kde sme spolu s Johnom Bardinom a Walterom Brateinom v roku 1947 vytvorili niečo, čo zmenilo svet. Tranzistor. Aby sme pochopili, prečo bol tranzistor taký revolučný, musíme sa vrátiť k tomu, ako vtedy fungovali elektronické zariadenia. Všetko sa ovládalo pomocou elektróniek, veľkých sklenených trubíc, ktoré riadili tok elektrického prúdu. Fungovali ako vypínače, buď pustili prúd, alebo ho zastavili. Problém bol, že tieto elektrónky sa prehrievali, často sa kazili a boli veľké ako žiarovky. Ak ste chceli postaviť výkonný počítač, potrebovali ste tisíce takýchto trubíc. My sme však prišli s niečím, čo robí tú istú prácu, ale je to oveľa menšie, spoľahlivejšie a rýchlejšie. Tranzistor je malý polovodičový prvok, ktorý funguje podobne ako elektronický ventil. Predstavte si elektrický prúd ako vodu v potrubí. Tranzistor je ako kohútik, ktorý môžete otvoriť alebo zatvoriť veľmi rýchlo a presne. Keď ho otvoríte, prúd prejde. Keď ho zavriete, neprúdi nič. Zatiaľ čo elektrónky boli ako veľké ventily v starých párnych strojoch, tranzistory sú ako malé elektronické vypínače, ktoré sa zmestia na konček prsta. A viete čo? Dnes ich máte miliardy vo svojom telefóne či počítači. Objav tranzistora neznamenal len zmenu v technológii, znamenal začiatok digitálnej éry. Bez neho by sme nemali mikročipy, notebooky, internet ani umelú inteligenciu. A tak ako Alan Turing naučil stroje myslieť, my sme im dali telo. Rýchle, malé a výkonné. A to bol len začiatok. Sledujte ďalej, ako sa tranzistor stal základom prvého čipu. Predstavte si teraz tranzistor zmenšený na zlomok svojej pôvodnej veľkosti a potom takýchto tranzistorov tisíce, neskôr milióny, usporiadané a prepojené na jedinom kúsku polovodiča. Tento technologický zázrak sa nazýva integrovaný obvod, alebo jednoducho čip. Znamenal ďalší prelom v miniaturizácii a výkonnosti elektroniky. Kto tento prelomový objav priniesol svetu? To vám už prezradí Jack Kilby v ďalšom videu.